Prima Jana Bilala Hviezda, krásny zvuk 25. Časomiera pripravená. Ideme. 3, 2, 1. Starty toho majú. Start. Takže natraťujeme pána Kotlemu. Za svojím zemlom 25. Je to klasický, keď je upravovaný. Dali sme mu priestor. No. U nás sa jazdí parencijní strojmi. Jedno až 6 tam do trate. Zavierka, ale ja. Teraz, jaký je technický jazdec. Dáhu! Odborne ho! Ne, že tam neskúšaj to rozdiel. Takže asi to nevydalo. Na to vydal oprbák. Druhý pokus. Rozkosíme. Veľká trojka. Na 25. Odporne ho. Počujem zvuk. Vidím dým. Obrátilo sú ľudí okolo bažiny. Traktor sa nehýbe. A ide. Obrovský aplauz. No, tu to môže už iba naviať. Alebo nejakí odvážlivci, čo potlačia v tom blate. No, to nepomôže im tlačiť. Pozor, poď. A v Prade je to náročné. To je nejak v parlamente sedieť a hlasovať. A čo neroztrhneš na polovičku, pozor. Ale je tam podpora na viak, takže dáva to. Pán poslanec to dal, kde to je. Uvidíme, ak sa mu ďalej bude dariť. Pozor tam, až tady do nejakého zraneniu. Videl som tam nejaký pás. Presadil sa v Amerike, na Blízkom východe a presadil sa aj v Poprade.